Postupné uvoľňovanie opatrení prinieslo oveľa väčší ruch aj na športoviskách. Kým doteraz bolo vonku vidieť najmä bežcov a cyklistov, od konca apríla už počuť z ihrísk aj radosť malých i veľkých futbalistov zo strelených gólov. S chlapcami, ktorí práve skončili futbalový tréning, chvíľu ešte všetci čertišili, ale po malom dohovore sme ich predsa len mohli vyspovedať. Ale vážne, počkaj, ja som vás vážne zavolala, to je vážne seriózna práca. Ja teraz pracujem, chalani. Vy ste dopracovali, tak mi povedzte, ako bolo. Dobre bolo, bavilo ma to. Čo ste robili? Hrali sme futbal. Potom sme... chodili do školy. Teraz ste chodili do školy, ja myslím na tento deň, ja myslím teraz, čo ste tu robili. Čo ste tu dneska robili? Čo to pre teba znamená, keď hráš futbal? Robili sme tu kúčky, hrali sme tu futbal, potom sme robili také cvičenie a to je všetko. Môžem robiť kľúčky, šprintovať, potom môžem napríklad strieľať. A to je všetko asi. A čo ťa najviac baví? Úplne najviac? Futbal. Teda, keď hráš. Keď hráme na dve brány futbal. Tak ďakujeme, chlapci. Tak ideme ešte trénera vyspovedať. Martin Krička nás ubezpečil, že trénovať neprestali ani v čase najprísnejších opatrení. My sme v podstate športovali celú zimu. Deti sme chodili trénovať v tých obmedzeniach, a musím povedať, že za celý klub, čo máme okolo 130 detí, tak sa nestalo ani raz, že by niekto ochorel z toho, že by prišlo prenosu dieťaťa na dieťa, alebo že by dieťa prinieslo niečo domov. Toto obdobie bolo náročné pre trénerov najmä z časových dôvodov. Zvyčajný 45-minútový tréning sa pre rozdelenie detí na 4 a 6 členné skupiny predĺžil niekedy aj na 3 hodiny. Naozaj tých 6 až 8 detí sa dokáže dostať pod kontrolu, sú sústredené, pokiaľ sa trénuje, nie sú rozptýlované príliš ďalšími deťmi a venujú sa tomu, čo robia úplne naplno, čo je vlastne jedno z tých základných našich predsavzatí, aby tie deti naozaj boli sústredené, aby boli prítomné v tom danom tréningu, aby sa učili pozornosti, ktorú teda považujem za tú najväčšiu inteligenciu. A ako to bolo s motiváciou detí? Všetky deti chceli behať, všetky deti chceli trénovať, všetky deti boli radi, že sa môže trénovať a že my sme naozaj dokázali v Devínskej udržať ten šport. Hovorím vďaka hlavne tomu, teda, že jak miestny úrad, tak aj ten nový šport nezavreli tento areál. Dôkazom toho je aj Emily, ktorá v ten deň trénovala s chalanmi ako jediné dievča. Ako sa ti trénuje? Veľmi super, je to tu dobré. Hej. A dneska si s kým trénovala? Dneska pôjdem práve trénovať s trénerom Matejom Kicka. A teraz ty normálne chodíš s chalami trénovať? Áno, chodím. A kedy je lepšie trénovanie? Keď si s dievčatami alebo keď si s chalami? No, tu veľa dievčat není, ale ako teda sú zvyknuté, že s chalami. Okrem celoslovenskej akcie Noc múzeí a galérií sa túto sobotu môžu Devínsko-Novovešťania tešiť aj z obľúbených farmárskych trhov, ktoré sa po roku vrátia na svoje tradičné miesto. Celé sobotné doobedie si budú môcť vyberať spomedzi produktov od domácich výrobcov i pestovateľov. Dovidenia na budúce.